Ahojte, ukážeme si, ako sa jednoducho registrovať do našeho vernostného systému. Takže základom je, že všetky zákaznícke nastavenia sú pod ikonkou panačík v ľavom hornom rohu, takže klikáme na panačíka. Keďže som nový zákazník, ktorý sa nikdy v živote neregistroval, je tam registruj sa a získaj výhody, klikáme na to. Systém odo mňa chce moju e-mailovú adresu na overenie, som nový zákazník. Klikáme, vypíšeme hociaký e-mail, hociaký taký, aký zákazník má. Teraz systém rozpoznal, že daný e-mail nie je v našej databáze, takže chcel do mňa vyplniť pohlavie, pán, pani, alebo neudávam, je to na zákazníkovi, čo si dá, krstné meno, priezvisko, heslo, ulica, číslo domu, mesto, PSČ, krajinu, telefón, číslo, všetky tieto údaje sú povinné. Zákazník nakoniec musí zakliknúť súhlasím s podmienkami služby a kliká registrovať. Do 7 sekúnd má priradenú vernostnú kartu. Ak má priradenú vernostnú kartu, okamžite ju v svojom profile má zobrazenú. Takže sme v profile zákazníka, tu som prihlásený. Otváram si svoj profil kliknutím na meno. Pod panačíkom vernostný program sa zákazníkovi zobrazí číslo jeho vernostnej karty. Takže číslo mojej vernostnej karty je 9953 00 002332. S týmto číslom má už zákazník dostupné vernostné ceny, zároveň má dostupné všetky ďalšie výhody, ktoré sú súčasťou nášho vernostného systému. Ďakujem a verím, že budete vedieť veľmi rýchlo ukázať zákazníkovi, ako sa zaregistrovať a nakupovať v predajni na našom e-shope. Ďakujem.